Vážení priatelia, poľovníci, milí priatelia prírody a vidieka, dovolte mi, aby som vás pozval do expozície Slovenskej poľovníckej komory na tohtoročnej národnej výstave, respektíve medzinárodnej výstave poľnohospodárstva a potravinárstva agrokomplexu v Nitre. Ako každý rok sa zúčastňujeme tejto výstavy veľmi radi a v súčinnosti s štátnym podnikom Národné výstavisko Agrokomplex zabezpečujeme komplexný obraz o aktivitách vidieckého obyvateľstva, teda v našom prípade vrátane samotného poľovníctva. Tento rok sme okrem klasických odpočtov alebo okrem klasickej prezentácie výsledkov slovenského poľovníctva sme sa rozhodli, že pripravíme celú sériu diskusií o tých problémoch, ktoré by mohli zaujímať občiansku spoločnosť, aby bolo občianskej spoločnosti a najmä laickej verejnosti jasné a zrejmé, prečo poľovníctvo ako také má zmysel. Máme pripravené diskusie o zlepšovaní životného prostredia malej zveri v poľnohospodárskej krajine, o vynikajúcej nutričnej hodnote a o dostupnosti diviny pre našich občanov, pre našich spoluobčanov. A máme pripravené aj samostatné diskusie o poslaní a význame sokoliarstva a takisto poľovníckej kinológii v modernej spoločnosti. Dovolte mi, aby som vás pri tejto príležitosti pozval do našej expozície, do pavilónu M4. Buďte tu s nami, užite si to a zistíte, že ten náš klasický slogan poľovníctvo má zmysel. To nie je len obyčajný reklamný alebo propagačný trik, ale je to niečo, čo má svoj vecný obsah a v tom vecnom obsahu sa určite každý z vás nájde. Teším sa na stretnutie.